Tohle je veľmi pekná korytnačka vítam vlastne. vás v 4. dielu s korytnačkou a dnes sa budeme už na ňu pozrieť, lebo keď sme naposledy boli tam s ňou, tak bola takáto a teraz je už trošku takáto. A rád by som chcel vám žiť, že teraz to jazierko má uprostred kamene. A tu už aj tu má vodu. A ešte aj kamene tu má. A má tu aj vodu, čo som už hovoril. Ale keď ešte začneme, nezabudnite dať like a odber. Ale tu je tá korytnačka. Nezdá sa vám trošku väčšia? Lebo tak to nevypadá, keď som s ňou naposledy točil video. Je to veľmi pekná korytnačka. Ale už budeme aj v ďalšom dielu budeme jej dávať jedlo. Čakať, už nebudeme jej dávať v 5. dielu jedlo, lebo to už má ona. Má tu aj kamene, ale teraz sú tu viac trošku kameňov. Sú tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 kameňov tu má. Má tu 0 litrov vody, ale má tu vodu tu. Má tu vodu, vidíte, je to mokré. Ale keby ste chceli video s korytnačkou, napíšte do komentára.